Okresný súd vymeral vrahovi trest vo výške 21 rokov a 8 mesiacov. Urobil to mimoriadne surovo. Mladík po hádke zaútočil a bezvládnu ženu upálil. Potom pokojne sedel na lavičke a prizeral sa tomu, ako telo v Kvetinovom záhone obhliadajú lekári. Až pitva odhalila, že išlo o vraždu a mladý vrah skončil v cele. Okresný súd v Banskej Bystrici ho uznal vinným z obzvlášť závažného zločinu vraždy. Dvojica sa dobre poznala. 55-ročná bezdomovkyňa, ktorá mohla byť vrahovi matkou, v parku často prespávala. Vraj sa hádali aj v minulosti. Richard ju už zbil, údajne ju dokonca prenasledoval. On bol neposadnutý. Niekoľkokrát ju zmlátil a nakoniec to došlo tak ďaleko, že už ju doslova nenávidel. Polícii po zadržaní tvrdil, že ju zavraždil, pretože mu to prikázali hlasy, ktoré počul. V čase útoku bol opitý, po vypití alkoholu bol mladík mimoriadne agresívny. V minulosti už bol súdne trestaný. Okresný súd v Banskej Bystrici zároveň obžalovanému uložil ochranný dohľad trvaní 2 rokov a ochranné protialkoholické liečenie ústavnou formou. Vrah ani prokurátor sa proti rozsudku neodvolali. Rozhodnutie je tak právoplatné. Pojednávacia miestnosť bola až nezvyčajne prázdna. Na vraha sa ako jediná prišla pozrieť dcéra obete. Je to chorý človek. Zaslúžil by si oveľa viac. 21 rokov je málo, ale som spokojná. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ.